Musím povedať, že včerajšie hlasovanie slovenskej diplomácie ohľadne nového európskeho imigračného paktu nemožno označiť nejako inak ako doslova vlastizradné. O čo totižto v tom novom migračnom pakte ide? Predstavte si to na sebe, na svojej rodinnej situácii. Predstavte si, že vám nejaký nelegálny imigrant, cudzinec, vlezie do obývačky alebo prelezie do záhrady a povie, že on tu chce u vás zostať. Vy poviete, že ja ťa tu nechcem, vypadni, choď preč, proste nemáš tu čo robiť, je to moja obývačka alebo moja záhrada. No a v tom príde nejaký európsky úradníček a povie, že vážený občan, ale tento imigrant tu vás chce zostať, takže buď si ho k sebe zoberiete a budete ho živiť, budete sa o ňo starať, alebo za ňo zaplatíte vy pokutu 22 000 eur. Za to, že on k vám prišiel, vy zaplatíte 22 000 eur pokutu. Presne o tomto je ten nový migračný pakt. Jednoducho štáty budú musieť imigrantov buď prijímať povinne, alebo platiť za každého 22 000 eur pokutu. A nazýva to Európska únia, že ide o tzv. Povinnú solidaritu. No a slovenská diplomacia v čase, kedy Slovenskú republiku takíto imigranti zaplavujú, kedy okolité štáty zatvárajú so Slovenskom hranice, nehlasovala proti tomuto migračnému paktu, ako napríklad Poľsko alebo Maďarsko, ale alibisticky sa zdržala. Proste nič. Prišli na rokovanie Európskej únie a povedali, že oni s tým nevedia nič robiť, proste migrácia tu je, slovenská vláda kapitulovala, je bezmocná, nevieme, čo s tým robiť, tak jednoducho sa zdržíme, trapne, sucho. Na hlavu postavená politika, ktorá proste musí skončiť. V nasledujúcom čítaní pôjde tento migračný pakt do Európskeho parlamentu sem. My urobíme všetko preto, aby sme tento migračný pakt zastavili a Slovensko pred imigračnou hrozbou ochránili. Držte s nami aj naďalej. Pozdravujem Slovensko zo Štrasburgu.